Takže kde začal tento príbeh? Začalo to, keď som žila v Španielsku a mala som dovršiť mojich 40 rokov. A tak ako som bola nastavená vtedy, som si povedala, no čo taká 40-ka, nie? Však bola 20-ka, bola 30-ka, teraz 40-ka. A myslela som si, že to nebude nič výrazné. A v ten deň, keď sa to stalo, tak som bola veľmi prekvapená, lebo vlastne som si uvedomila, že tak polovica môjho života je za mnou. Ak budem mať to šťastie a dožijem sa tých 80 aspoň, tak tá druhá je predo mnou. A otázka, ktorá ma napadla, bolo, čo spravíš s tou druhou polovicou svojho života? Čo spravíš s tou druhou polovicou svojho života?